Ak ste už niekedy boli nakupovať tovar v second-hande či rôznych bazároch, tak viete, že sú otvorené takmer každý deň. Nájdete tam naozaj rôzne veci a čo je hlavné, väčšina z nich je za super cenu. Presne kvôli tomuto ľudia zvyčajne kupujú veci, ktoré ani nepotrebujú a oblečú si ich raz alebo dvakrát. Následne sú ich šatníky preplnené prebytočnými vecami. V second-handoch nenájdete len oblečenie, ale taktiež aj rôzny nábytok, kreslá, dekorácie a rôzne ozdoby. Toto nás privádza do dnešného príbehu, v ktorom si ukážeme ženu menom Priscilla Bailey z amerického štátu Massachusetts. Jedného dňa bola táto žena nakupovať práve v miestnom second-hande. Ako si tak prezerala tovar, narazila na niečo veľmi výnimočné, no zároveň lacné. Medzi rôznymi vecami našla akýsi nádherný modrý ornament, respektíve ozdobu v tvare srdca. V tej chvíli si pomyslela, že by sa jej to hodilo ako ozdoba na kuchynské okno, a tak si to kúpila. Stálo ju to iba $2.99, čo je v prepočte 2,70 € a nejakých 68 českých korún. Predstavila si, že by to vôbec nemuselo vyzerať zle, a hneď ako prišla domov, zavesila tento ornament na okno. Počas dňa, ako na túto ozdobu svietilo slnko, vyzeralo to úžasne. V skutočnosti to bola veľmi dobrá kúpa. Po niekoľkých týždňoch sa však stalo niečo, čo by jej ani vo sne nenapadlo. Jedného dňa sa začala zaujímať, čo by vo vnútri ornamentu mohlo byť, a ako sa ukázalo, nie je to len obyčajná ozdoba za smiešné peniaze. V jeden moment, keď na ozdobu svietilo slnko, si žena vo vnútri všimla akýsi pohyb. Vzala baterku a pozrela sa bližšie. V tej chvíli uvidela dve škvrny veľkosti golfovej loptičky a uvedomila si, že sa pravdepodobne pozerá na popol nejakého zosnulého človeka. V rozhovore uviedla, že sa toho najprv zľakla. Bailey verí, že má niekoho urnu a v nej sa nachádza popol. V tom momente sa spoločne so svojou dcerou Kat Barlett rozhodli začať hľadať majiteľa. Nechcela tento ornament otvoriť, aby sa uistila, pretože týmto mohla zničiť niečo posvetné. Rozhodla sa kontaktovať miestne spravodajstvo s tým, že sa jej možno podarí vrátiť urnu patriacej rodine. Následne sa spravodajstvo rozhodlo navštíviť miestny second hand, aby zistili viac informácií. No žiaľ, nič, čo by im nejakým spôsobom malo pomôcť, sa nedozvedeli. Priscilla Bailey neskôr prezradila, že sa jej táto ozdoba naozaj páči a že ju stále má zavesenú v kuchyni, aj keď si myslí, že je to urna. Sama nevie, čo s tým má urobiť, a tak to má ďalej zavesené v kuchyni a čaká. Musí to mať nejaký príbeh a môjim cieľom je zistiť, kde a komu to patrí. Zaujíma ma, čo si o tomto príbehu myslíte vy, takže mi svoj názor pokojne napíšte dole do komentárov. To je už na dnes odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Majte sa.